Ahojte, objednávala som z internetového e-shopu skakavky.sk a rozhodla som sa to zdokumentovať, lebo som objednávala aj živého pavúčika. Jedná sa o e-shop, ktorý sa venuje hlavne skákavkám. Nájdete na stránke, ale predajú aj jeden druh vtáčkara, ale inak je to všetko vlastne v podstate ohľadom skákaviek. Nájdete tam či už príručku chovu, alebo terária, doplnky do terária, dekorácie do terária. Takisto tam nájdete aj krmný hmyz. Ak narazíte pri teráriu alebo pri nejakej dekorácii alebo doplnku do terária na názov Cute Monsters, znamená to, že ide o ich vlastnú značku, teda vyrábajú to oni sami. Podľa mňa ide o 3D tlač, lebo to tak vyzerá, aj má to taký pocit, samozrejme nemusí to tak byť, ale mi to tak príde. Okrem terárií, hmyzu a samostatných pavúčikov nájdete na stránke aj veľmi dôležitú časť a to sú dodacie podmienky. Tieto dodacie podmienky si treba prečítať, posielajú do každej krajiny, ktorá je zaradená do Európskej únie, ale sú tam nejaké podmienky, ktoré jednoducho musíte splniť a musíte si vlastne prečítať predtým, ako si toho pavúčika objednáte. Za chvíľku budú viditeľné už aj na obrazovke. Ja som to iba tak rýchlo prešla, takže prosím si to prečítajte predtým, ako budete objednávať nejakého živého pavúčika. Je to dôležité, link na ich stránku a takisto na tieto podmienky dáme do popisu. Tu už je vidieť vlastne, ako je balíček zabalený. Ja som si to dávala osobne posielať cez paketu a na výdajné miesto, nie do Z-boxu. Momentálne teraz pri týchto teplotách asi nie je úplne najlepšie to dať do Z-boxu, ktorý je kovový a je úplne horúci. V balíčku sa na vrchnej strane nachádzal vlastne kapesník, všetko bolo krásne zabalené v bublinkovej fólii, či už terárium alebo samostatné živé tvory, ktoré som si objednala. V objednávke mám teda terárium, pavúčiky, živý krmný hmyz, nejaké dekorácie a doplnky a všetko tu vlastne jednotlivo ukážem. Tie nádobky, ktoré teraz vyberám, ktoré sú vlastne zabalené ešte aj do kapesníku, tak práve tie obsahujú živé tvory. Sú tam ešte takto rôzne nahádzané vlastne bublinkové fólie. Tuto sú umelé machové kamene. Ku všetkému, čo tu bude vo videu, som priamo do toho videa napísala aj sumy, aby ste si to vedeli vlastne nejak predstaviť, ako to vyzerá predtým, ako navštívite e-shop. Mohli ste si všimnúť, že na tomto malom sáčku bolo napísané, že darček. Dosť často posielajú k objednávkam darček, takže ho môžete určite očakávať aj vy. Nehovorím, že v každej objednávke, ale stáva sa to dosť často. Tu už je vidno vlastne, ako je zabalené to terárium. Ide teda o terárium z ich výroby, ktoré je teda označené ako Cute Monsters. A v balíku sa nachádzali ešte bublinkové fólie aj na úplnom spodku. Tu je vidieť vlastne už aj ten domček zblízka. Dá sa prichytiť dvoma spôsobmi, buď magnetom, ktorý máte hore, alebo viete použiť túto obojstrannú lepiacu pásku alebo lepivý pásik, ktorý je tiež dosť silný. Tuto budem ukazovať, ukazujem vlastne, ako ten magnet skáče naspäť na ten domček. Okrem bublinkovej fólie je toto terárium zabalené ešte aj v obyčajnej potravinárskej fólii, takže tam máte vlastne dve ochrany pri tom, keď sa to posiela. Ukazujem tu zblízka aj dizajn vlastne toho terária. Ja som s tým teráriom mala trošku problém. Nevadil mi ten škrabanec na tom plaste, na tých dvierkách, ale stala sa mi taká vec, že vlastne tie dvierka tam zle sedeli. Mám dve tieto terária, takže som tie dvierka vedela navzájom vymeniť. Ako náhle som ich vymenila, tak to bolo v poriadku a na obidvoch fungovali úplne normálne. Takže neviem, prečo na tomto vlastne to nešlo. Tuto je vidno, ako sú tie nasadené vlastne tie druhé dvierka z toho druhého terária a toto sú dvierka, ktoré boli k tomu teráriu, ktoré vlastne idú dosť ťažko nasadiť, čo je dosť viditeľné. Tým, že mám tie terária dve, tak ja som to vyriešila takto. Keby som tie terária dve nemala, tak asi by som to reklamovala. Mám tu takisto aj tie machové kamene, iba tak som ho položila do terária, toto ešte je úplne taký ten základ, ktorý som spravila narýchlo, popri tom, ako som toho pavúčika vybalovala, neskôr som to upravila. Tu mám chvostoskoky, ja som si objednávala od 100 milky, ale prišiel mi mail, že ich momentálne nemajú a či mi môžu poslať chvostoskoky. Súhlasila som s tým, lebo chovám aj isopody, takže sa mi to hodí do kolónie, ale takisto aj na ten skrm. Jedná sa o podobné krmivo, ako sú od 100 milky. Tieto chvostoskoky majú taký názov, pretože naozaj skáču a je to viditeľné aj na tom videu. Takže za mňa osobne je najlepšie ich dať do nejakej inej misky, alebo keď chováte isopody, tak priamo k isopodom, pretože sa môžu spoločne chovať a sú to spolu užitoční.
Ďalej tu máme už iba hviezdu programu, ide o Pidipus regius soroa, je to skákavka, ktorá pochádza z Kuby, je vhodná pre začiatočníkov. Vlhkosť na udržanie v teráriu by mala byť okolo 70%, teplota medzi 24-28 stupňov. Není úplne náročný. Od prvého momentu, čo som ho vyťahla z krabice, bol úplne živý, krásny, zvedavý. Ide o naozaj zvedavé pavúky. Ja osobne som si nikdy nemyslela, že pavúky budem chovať, ale keď som narazila na to, že existuje niečo ako skákavka, tak som sa do nich automaticky a okamžite zalúbila. A vždy som ich chcela chovať, ale nevedela som nájsť chovateľa, ktorý buď si za ne nepýta extrémne veľa peňazí, alebo nechce minimálny odber 6 kusov a vtedy som sa fakt necítila na to, aby som si zobrala teraz 6 pavúkov naraz alebo 10, ako niektorí chovatelia to vlastne predávajú. Takže som rada, že som narazila na tú stránku. Budem mať ešte jednu objednávku, alebo teda mám ešte jednu objednávku na ceste, kde je druhý pavúčik. Ide o iný druh skakavky, takže keď tak sem hodím aj ten. Tu už je vidno, ako som ho vlastne dala do terária. Nejakým spôsobom to nebolo nútené, iba som otvorila krabičku, nechala som ho výjsť. Hodila som mu tam jednu octomilku a vlastne pozerala som na to, že ako vyjde. Vôbec sa nebál, hneď chcel vlastne ísť von z tej krabičky a skúmať prostredie, do ktorého sa dostal. Ale myslím si, že to prebehlo úplne v poriadku a túto som mu dávala ešte aj vodu. Som mu vlastne nastrekala z rozprašovača na jednu časť terária, aby to nebolo všade, na každej stene, aby nebola voda, alebo na nejakej časti toho terária. A vlastne tiež som sledovala, že či bude mať nejaký záujem. S octomilkou to bolo tiež zaujímavé, pretože najprv to vyzeralo tak, že sa aj bojí, ale nakoniec už papala. Som bola rada, že papal. Keď ju chytí, ja položím ruku cez stôl, je to tam aj vidieť, tak si môžete všimnúť, ako sa ten pavúk hneď za tým otočí a je fakt vidno, že ide naozaj o zvedavé pavúčky. Celý nákup ma vyšiel na 46,70. Ak by ste mali o čokoľvek záujem z ich stránky, nechám vám ich e-shop v popise. A ja by som vám chcela ešte veľmi pekne poďakovať za to, že ste si video pozreli a na budúce. Ahojte!